Nachádzame sa u 5. pluku špeciálneho určenia v Žiline. V súčasnej dobe vykonáme výcvik zlaňovania z vrtuľníka pomocou techniky fast road, alebo inak nazývanej rýchlo zlaňovacieho lana. Skupina sa dostala z vrtuľníka veľmi rýchlym spôsobom. Je to otázka, dá sa povedať, pol minúty, kde 12-členná skupina dokáže vystúpiť alebo zlaniť z tohto vrtuľníka pomocou tejto techniky. Môžeme ho použiť na zastávané oblasti zlanením na strechu z vrtuľníka, kde rýchlo sa táto jednotka dostane. Chlapci musí spoliehať predovšetkým sa na seba, pretože tam neexistuje žiadne istenie. To je prvá vec. Druhá vec je, používame lano, ktoré má 20 metrov. Je to pružný dynamický materiál. Zlaňujeme zo začiatku z 10 metrov a postupne zvyšujeme zlanenie až na 18 metrov. Samotní chalani, ktorí sa spúšťajú pomocou tejto techniky, musia si veriť jednoducho vo svoje ruky, v nohy a predovšetkým v nácviku na to, aby sa mohli spustiť z tohto lana.